No, konečne som prišiel na ten raz cestník žltej a zelenej. Dá vyspať. Tých dosiek nebolo by zlo, keby ich bolo viac. Ale aspoň niečo. Priviazať sa tam, aby človek nepadol. Sice to by... No, kto vie. Stratím na 55 minút občasný prameň. 906 havranie skala pol hodiny. No, to je dobre. Nie ani také strašné. Pracoval som to na 4. No, s mojím pohybom aj 4,5. Takže občasne pramením pozrieť teraz, lebo kurde šopaj so šiškami Valčekové ložisko. Tam by som sa potom už nedostal. Meracia štanička je tam urobená. Občasný prameň. Diony Štúr, potom si to prečítam ešte. Nádherná čistá voda. Opatrne. Zatvoríme. Aha. To je tento systém. Sa naplní. To je to plné. Tak to začne tiecť. Juha. Čidlo na vysielanie. Hlavne rúriska. Dvoje sitá. Diony Štúr. Ústav Dionýza Štúra. Diony Štúra. Moje jablčko, kolienko som si ovalil. Čekať. Si odfotím. Tak. No, aj toto. Významný slovenský prírodopisec Diony Štúr.